Ahoj, obrázok. Ahoj. Ty si pekná ako obrázok. Bože, ďakujem. Ježiš a Bože a ty obrázok. Tak sme sa stretli. Poď sa nám predstaviť, kto si? Krstné meno aspoň? Ja sa volám Terezia Králiková. Terka, odkiaľ si Králiková? Zo Sliača. K spevu som sa dostala, neviem, asi cez maminu, lebo mamina bola speváčka a viedla ma k tomu od malička a aj ma v tom doteraz veľmi podporuje. Môžeme ísť? Môžeme. Už. Tak poďme. Nech sa páči. Ocino tu nie. On nechcel, aby som nejako išla týmto smerom. On chcel, aby som prebrala asi nejaký rodinný biznis, ambulanciu rodinu, lebo on je zubár. Môžeš mi hovoriť, čo chceš, ja len rozmýšľam, že ktorý šťastný zvukár ti dával mikrofón? Mám sestru. Ona je také naše slniečko, lebo ona má Down syndrom, ale ona je úplne perfektná. Rozdáva strašne veľa lásky a ona to tiež potrebuje. Takže nás naučila strašne veľa vecí týmto. Pripravená? Ale hej. Ideálne. Spev pre mňa znamená asi všetko, lebo bez neho by som asi nemala čo robiť. Dobrý deň. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste krásná. Ďakujem veľmi pekne. Jak se jmenujete? Volám sa Terezia Králiková. A kolik vám je let? Mám 21 rokov. To je hezký. To je pekný. Aké mi bylo? Aj mne? Dávno. Co nám zaspíváte? Zaspievam vám pieseň Je suis malade od Larry Fabiana. Tak pojďte na to. Je ne rêve plus, je ne fume plus, je ne m'aime plus d'histoire. Souris sans toi, je suis seule sans toi, comme un orpheline dans un autre moi. Je suis malade, complètement malade, comme quand moi ma mère sortait les soirs et qu'elle me laissait seule avec mon désespoir. Je suis malade, parfaitement malade. T'arrives au nom de tout un corps. Je suis comme un oiseau, je le quitte complètement. Vent de poids. Je suis malade, complètement malade, comme quand ma mère sortait le soir et qu'elle me laissait seule avec mon désespoir. Je suis malade, c'est ça. Je suis malade, comme quand ma mère est sur mes jambes. Je le cœur complètement malade, cerné de barricades, tantôt je suis Teda to, že jste půvabná, prostě to je jedna věc, ale ten hlas, prožitek, vy víte, o čem zpíváte, jste milá, přitom máte tak vyzrálej hlas, jak, no, bomba, naprostá. Já jsem si říkala, jestli dneska konečně zažiju, že budu mít husí kůži. Tak děkuji moc krát, měla jsem ji. Ďakujem veľmi pekne.
Ona jedna věc je zpívat a pak je druhá věc, jak to tak nějak přeleze dál a nepřeleze. Spoustu lidí tady umějí zpívat a je to úplně k ničemu. Já nevím, co se vám přesně stalo, teda, protože vám je takhle málo a takhle to bylo vlastně takový, jak se to říká, uvěřitelný. A to já nějak na to mám vždycky cít, že když je to nějaký falešný, já to poznám. Nějak to poznám. A tohle bylo skvělé, děkuju. Ďakujem veľmi pekne. Já přicházím k hlasování a říkám ano. Ďakujem. Áno. Ďakujem. Máte 3-krát áno, idete ďalej samozrejme. Ďakujem veľmi, veľmi pekne. Dovidenia, dobrý noc. Zlatíčko, srdiečko, pod na naše mätké hrude. Výborná si bola. No hovor, ľudská sa postavila. Bože. Tlieskala, mala zimomriavky. Asi odpadnem z toho. Dýchaj. No čo? Milá, okouzlující a hlas Pekný krásný. nástup tam mala v tej pauze. To som presne čakal, že dlhé, vieš, to je veľmi dlhé. No, oni tam riešia farby, tóny, hlúposti. Trošku harmónie. A my máme len ten crème de la crème a dnes sme ho zažili, čo je super. A hlavne riešime pocit a ten bol absolútne fantastický. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj.